je démon. Kto je démon? Ja ju vezmem na lôžko. Nie, na lôžko, nie. Nie, nešibe. Mala atak psychózy s paranoidnými myšlienkami. Ja tomu nerozumiem. Ráno ešte nič nebol. Dobre, môžeš operovať. Ale slúbiš mi, že sa aspoň porozprávaš s Milou. Adam, už som ti hovorila, že ja terapiu nepotrebujem. Vilma je vaša. Ako si ste to rýchlo vzdali? Kto slúbte mi, že to preží? Určite to prežije. No tak, makaj. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.